Zdravím tankisti, tu je Maniax. Pozerajme sa na tank, ktorý môžete dostať v expedícii 2020 roku od Wargamingu. Je to za hranie Frontlineu a Steel Hunters. No a dostávate Expedition Tokens a za tie za 12 týchto tokenov si viete vybrať tank Scharfutur. Samozrejme, prioritná voľba, alebo taký jeden z najlepších tankov, ktorý tam je, je aspoň podľa mňa americký Face. Potom je to tento Scharfutur a až posledný, aj keď na ruských serveroch veľmi prehypovaný, ten Object 777. Mne sa síce páči, ale alebo dávam ho na rovnakú úroveň ako tento Scharfutur, ale proste väčší fančík je so Šarom, aj keď rozhodne to nie je OP tank. Scharfutur nie je ani shit, ale nie je to ani OP tank. Je to prosto taký dobre vybalancovaný tank, ktorým rozhodne nezahltíme random. A je to na hráčoch, či si teda tento tank obľúbia a alebo teda či im vyhovuje tento štýl, pretože skutočne ak on má svoje nedostatky, veľké je to, ja si myslím, že pekne vybalancovaný tank, ale zase na druhej strane je aj veľmi zaujímavý herným štýlom, tak keďže toto je videjko o Ace Tankerovi, podarilo sa mi trošku ASIC na ňom a treba sa trošku potrapiť, samozrejme, tak si povieme o charakteristikách a hernom štýle na tomto Scharfuture. Je to tier 9 tank, akciový, je to tanky nenazývam ani premium ani nič, lebo sa dostávajú. A to znamená, že on nezarába nejakým spôsobom viacej. A keď nemôžem povedať, že by nejak prerábal alebo niečo, alebo teda, že by zarábal. No, ináč to poviem. Mne sa zdá, že malinko zarába viacej ako normálne tier 9. Malinko, že má tak dobrú tú ekonomiku spravenú, že nemal som pocit, že by som na ňom teda nie, že nezarábal, ale mal som dokonca pocit, že som zarábal trošku viacej. Tu ste videli výstrel po LTčku. Neviem, či on mal taký zlý a predtým ten predchádzajúci výstrel, či on mal takú zlú posádku, ale ja mám celkom dobrú posádku v Scharfuture a zároveň aj direktívu na kamufláž. A skutočne ten Scharfuturik, to je vám taký partizán, ktorý teda je dosť teda má dosť dobré hodnoty kamufláže, teda nebolo ma veľmi vidieť za tých 40 bodov, či koľko som na tom odohral, tak môžem povedať, že som veľmi spokojný s tým, ako ten tank sa nesvieti ani po výstreloch a celkom dobre sa s ním dá snajpiť, lebo on je to taký polo sniper, polo spotter. Aj keď ani jedno, ani druhé zase nemá nejaké úžasné, pretože delo má ako je dobre vidieť úžasnú stabilizáciu a zameranie, aj keď zameranie len 2,2, hej, ale tá stabilizácia je úžasná. A takisto aj ten pohyb toho tanku je sú tu ďaleko rýchlejšie metka, samozrejme, v tejto hre. Takže tak. No poďme sa o diele baviť. Je to 9-kové metko, snaží sa Wargaming vyplňať priestor 9-kovými tankami, pretože sa málo ich hraje a potrebujú samozrejme, aby dobre fungoval matchmaking, aby sa ich hralo veľa. Je neuveriteľné množstvo, možno 10-násobne viacej sa hraje 8-čiek ako 9-ok a 10-ok sa hraje asi 4-5-násobne väčšie množstvo ako 9-ok. Takže snaží sa to vyplniť a teda zaradzuje takéto 9-kové tanky. Má 105 mm dielo tento Francúz. No a
jeho základná penetrácia je 264. Skutočne, ja tu nosím veľa tých hitov, to už som zistil počas hrania. To som myslel, že ma nezasvietilo. A, no a s prémiovou muníciou má 330 penetráciu, no a hečko má 53. Ja by som čakal, že hečko by mohlo mať trošku viacej, okolo 60, ale dobre, tak je to nastavené. Nemá veľmi vysoké DPM-ko. Tento tank strieľa zhruba, no keď dáte všelijak, keď je možné veci, tak zhruba 5-krát za minútu, čiže dobrú posádku, ventilačky a všelijaké nabíjaky a tak ďalej. Má rozostrenie 0,34, no a ako som povedal, zameranie 2,2. Takže to sú hodnoty, ktoré... tam hlavná vec, hlavné parametre nie sú teda uvedené, a to je rozostrenie pri pohybe tankom, pohybe diela, pri teda po výstrele a tak ďalej a tak ďalej. Tieto rozostrenia má naozaj veľké. Má veľké. Char Futura, treba si dávať na to bacha a stabilizovať dielo ako sa len dá. Predmeravať a tak ďalej. Pohybuje sa ten tank celkom rýchlo. 60-ka dopredu, ale trošku mu to trvá, a 20-ka dozadu. Teraz ste videli, že do kopca to vôbec, ako ten motor je slabký, hej, tam tie akcelerácie sú slabé, čiže ja som to cúval hore kopcom a tým pádom ma CDC trafil dvakrát. No a takisto sa pomaly väža otáča, pomaly sa otáča celý tank, vôbec neochotne sa točí. Čo sa týka armoru, tak tam sú také hodnoty od 140 po 30. Skutočne vo vynimočných situáciách niečo bouncne. Je to ako bačať. Bačať tiež nebouncuje nič, ale určite každému z vás sa stalo, že boli situácie, kedy bačať bouncol dokonca aj nejakého Jagd Panzera. A stáva sa, naozaj sa stáva, že niečo bouncne, zo 2-3 krát som aj ja bouncol. No a vtedy pochválite takúto výnimočnú situáciu. Samozrejme, že aj ja som bouncol, pretože veľa ľudí hraje tie futúry teraz, tak aj mne sa stalo, že som bouncol. No ale... proste na to by som sa nejakým spôsobom nespoliehal. View range je 380, no poviem tak, nie je to najviac 380, ale není sa na čo sťažovať, hej. Proste ja aj s obyčajnou optikou mám tu 482 view range, to je prosto úplne dostačujúca vec, ktorú sa dá krásne hrať. Nepoužívam tu nič teda upgradenuté, proste s takými teda s takou ventilačkou, optikou aj stabilizátorom to hrajem, a myslím si, že určite sa mi podarí urobiť 3 marky bez toho, že by som tu dal niečo improvnuté. Čo je tá zvláštnosť tých tankov, aj tým chce vlastne Wargaming tých hráčov trošku presvedčiť k tomu, aby hrali tieto tanky, je, že opravy sú veľké a sú nekonečné. Hej, tak toto je veľký plus hrania na tomto tanku, na tejto deviatke. A to by malo byť niečo, čo vám pomáha neonže farmiť, ale netratiť kredity na deviatom úrovni a teda mať celkom dobrý performance. U dela si treba dávať pozor na to, že sklonenie má celkom schopné dopredu 7 stupňov a do zadu, teda dopredu do dola depresiu 7 stupňov a do hora 11. Na to si treba dať pozor. Hej, tých 11 je vo veľa prípadov nedostačujúce, tak treba dobre narábať s tým s celým tankom, aby teda na tých rôznych reliefoch, aby sa vám nestávalo, že neviete trafiť nepriateľský tank. Celkovo 32 nábojov nosí tento tank a nie vždy je to dostačujúce. Vzhľadom na to, že ten reload je strašne dlhý, tak sa teda nie je veľa hier, kedy vám bude chýbať
budú chýbať tie náboje. Ale keby tam ich bolo aspoň 40, tak už by som nepovedal nič. Už by som držal zobák. Takto skutočne vo veľa bitkách som sa obával, že či teda mi vystačí. A nestrieľal som vtedy, kedy obyčajne strieľam. Hej, že nepreskúšal som nejaké kríky a tak ďalej a tak ďalej. Neustále treba myslieť na to, že teda vám môže ten nejaký ten nábojík chýbať. Takže toto je Ace Tankerik vo Future, ja ho vrelo odporúčam, ale tým, ktorí majú metkárske srdce, pretože tak výkonovo sa mi zdá byť lepší, no napíšte svoje teda názory, ale sa mi zdá byť Američan. A tí, ktorí ste si vybrali ten ruský tank, tak tiež mi povedzte, že či ste s ním spokojní. Nastrieľal som tu nejakých 5800, posledný frag už nejakým spôsobom ušiel, ale aspoň som ho dal na pásik, tak a neprerábam, hej, 60 tisíc, napriek, veľmi, veľmi dobre sa to strieľa s tými APCR-kami, hej, úplne stačí tam, keď je trošku menej tých hitov, nemusí byť, ale niekedy zase, môžem mať bitku, kde budem pumpovať nejakého, ja neviem, mausa, alebo tak, a nechám ich tam asi 12, ale v druhej väčšine strieľam hitmi preto, lebo už vyprázdnim APCR-ka, čiže ešte by sa mi zišlo viacej APC-riek. Preto trošku sa sťažujem na to, že by mohlo byť viacej nábojov, lebo lepší by bol pomer 30 ku 12. Hej? Lepší by bol pomer, lepšia. No, by som nemusel tak trátiť na tých hitoch, pretože samozrejme, že prémiová munícia je niekoľkonásobne drahšia. Takže ja hodnotím veľmi pozitívne tento počin Wargamingu Char Futuric 9-kový tank. Síce pomaly, síce s dlhým zameraním, síce teda pomaly neobratný, hej, tak on je rýchly, ale až po nejakej tej dobe veľmi krehký tank. Ani vám nehovorím, keď som stretol T-49, čo mi urobil z kabiny, hej, proste mi ju vystrelil na mesiac. Za tisícku mi takú vyplul a proste povyskakovali mi všetci z toho tanku. Takže veľký pozor. A napríklad také artiny, keď si vás všimnú, hej, a úplne stačia dve artiny, hej, bam, bam, a jeden vám ostane. Jeden, jediný člen posádky vám ostane, hej, a ten chudák rukami, nohami sa bude snažiť odplaziť sa s týmto tankom do bezpečia niekde. Veľmi, veľmi krehký tank, hej, všetky tie tanky, čo majú len troch členov, nedaj Bože dvoch, jak Manticora, tak to prosto tam by trebalo dať nekonečného, nie opravy, ale nekonečného veliteľa, alebo niečo také, aby teda nikdy sa mu nestalo, že teda sa zraní, alebo tá robota by tam trebalo dať. Takže super tančík, naozaj sa s ním zabávam, tak nemám s ním dobrý winrate, hej, pretože tými sú také, aké sú, a toto nie je tank, ktorý by teda niekoho vystrašil, že by teda pred vami nejaký chieftain spadol na zadok, ale sa to veľmi zábavne hraje a to je základ, že teda je to zábavná hra a tam ma drží samozrejme pri tejto hre, takže tu je Masterik, ja vám pekne ďakujem za pozornosť a teším sa pri ďalších videách. S vami bol Maniax, majte sa krásne, čau, čau.